Aj vás už nebaví ranné vstávanie a dlhá cesta do práce? Ste flexibilní a máte radi všetko po ruke? Máme pre vás skvelý tip. Realitné očko pre vás ponúka prenájom polyfunkčnej budovy, kde podnikáte a bývate zároveň. Budova má 4 samostatné vstupy a pozostáva z 2 nadzemných podlaží. Prvé je určené na komerčné účely a druhé na samostatné bývanie. A tento veľkorysý, presvetlený priestor je pre vaše podnikanie ako stvorený. Či to bude kancelária, obchod alebo showroom. A dokonca si ho môžete rozdeliť na 2 samostatné prevádzky. No a po práci si po celom dni oddychnete v pohodlí svojho domova na poschodí. Sú tu 2 nadštandardné dvojizbové apartmány. Poďme sa na nich pozrieť. Súčasťou je aj kuchynská linka s modernými spotrebičmi. Dispozíciu zahŕňa kuchynská časť, obývacia časť a samozrejme nechýba priestor na oddych a relax, ktorú predstavuje zimná záhrada. V spálni sa nachádza manželská posteľ a vstavaná skriňa. Celý areál je oplotený, má vlastný vstup, samostatnú záhradu s elektrickou prípojkou a 15 parkovacích miest s možnosťou parkovania nákladných vozidiel. Keďže čas sú peniaze a biznis nepočká, príďte sa čím skôr presvedčiť o výnimočnosti tejto budovy. Kontaktujte nás, vaše realitné očko